To čo tam hádžeš? Papier. Kamo, ale to bol plastový kelimok a tá vreckovka akože celá od kečupu. Však vidí papierová tá servitka. Ale masná. A tam musí ísť do zmesového. Bože, to fakt riešime. Presne tak. Je to úplne jedno. Jasné, jeden obal tam, druhý tam. A čo? Z recyklácie máme skladku. Psom nám zomierajú zvieratka. No, tvojho psíka mi je strašne ľúto, ale kam mám dať ten kelimok? Zmesový. Záleží. Ak to je bio, tak áno. Toto nevyzerá ako bio. No ale ako ja mám vedieť, čo to je? Však tam nič nie je napísané. Najlepšie je si nič nekupovať. Ušetriš zvieratá aj peniaze. Áno, a zostaneš hladný a protivný. Zlý nápad. A čo s týmto? No, plast ide do plastu. A táto masná servitka ide do zmesového. Prvýkrát triedím s dozorom. Vidíš, nie je to nič ťažké.